Myslíš si, že steny tvojej izby ťa chránia. Že ak zamkneš dvere, nikto sa k tebe nedostane. To je tá najväčšia ilúzia, v ktorej žijeme. Sme uväznení v 3 dimenziách. Sme ako tiene na stene, ktoré si myslia, že stena je celý vesmír. Netušíme, že existuje niečo, čo ten tieň vrhá. Pre bytosť zo 4. dimenzie neexistujú žiadne zamknuté miestnosti. Môže do tvojej izby vstúpiť bez toho, aby otvorila dvere. Môže vidieť dovnútra zamknutého trezora bez toho, aby ho otvorila. Pre ňu steny jednoducho neexistujú. Skôr než budeme pokračovať, nezabudni ma sledovať, ak sa ti video páči. Toto nie je len teória hier. Matematika a moderná fyzika, ako teória strún, potrebujú pre svoju existenciu aspoň 10 dimenzií. Kde sú? Sú všade okolo teba, len sú pre naše 3D mozgy neviditeľné. Tvoj život sa neodohráva v skutočnej realite, ale len na jej tenkom, plochom povrchu.